Ahojte, dnes si ukážeme tento praktický karavan Elnak Baron 20, kde sa vyspí až 8 ľudí. Jedná sa o alkovňovú konštrukciu, čiže jedna posteľ je nad kabinou vodiča. A o jazdu sa postará motor 2.2 Fiat Multijet 140 koní s manuálnou prevodovkou. A jazdu vám spríjemní multifunkčný volant a digitálna prístrojová doska. Nachádza sa tu obývacia časť s kuchynkou. Kúpeľňa s toaletou a so sprchovým kútom. A tu vzadu sa nachádza nová patentovaná dvojposchodová posteľ pre 4 osoby, kde si vrch viete dvíhať a spúšťať elektricky. A tu vpredu sa nachádza posteľ pre ďalšie 2 osoby.